30. kalendárny týždeň, prehľad trhu. Tento týždeň nás čaká viacero významných faktorov, ktoré môžu výrazne ovplyvniť dianie na trhu s digitálnymi aktívami, vrátane dôležitých makroekonomických údajov, veľkých odomknutí tokenov a narastajúcej nervozity na kapitálových trhoch. Začnime makropohľadom. V pondelok sa týždeň začína inflačnými údajmi z Nového Zélandu. Tie sa považujú za prvý indikátor vývoja v ázijsko-pacifickom regióne. V útorok nasleduje zápisnica z rokovania Austrálskej centrálnej banky, ktorá môže naznačiť smerovanie regionálnej menovej politiky, čo je dôležitý faktor pre globálny rizikový sentiment. V stredu sledujeme inflačné údaje z Veľkej Británie. V prípade výraznejších odchýlok môžu tieto dáta vyvolať tlak na GBP denominované kryptofondy. Štvrtok bude v znamení Európy. Údaje o nákupných manažéroch z Nemecka a eurozóny môžu ovplyvniť ekonomický výhľad aj očakávania o vývoji úrokových sadzieb. V piatok nás čakajú dve dôležité správy z USA. Objednávky trvácnych tovarov a index spotrebiteľskej dôvery University of Michigan. Tieto ukazovatele sú barometrom nálady, nie len pre akcie, ale čoraz viac aj pre Bitcoin a Ethereum. Čím nižšia dôvera, tým väčšia pravdepodobnosť, že investori hľadajú alternatívne aktíva, čo môže podporiť kryptomeny. Poďme na udalosti v kryptosektore. Tento týždeň je plný odomknutí tokenov. Do centra pozornosti sa dostáva Avail, kde sa v stredu uvoľní približne tretina celkovej cirkulujúcej zásoby, v hodnote približne 16 miliónov dolárov. To predstavuje potenciálny tlak na predaj. Odomknutia čakajú aj Avax, Alt, Venom, Blast a Karat. Hoci niektoré z týchto projektov sú menšieho rozsahu, pri Avail očakávame zvýšenú volatilitu, najmä ak dôjde k zhoršeniu makroekonomických údajov. Čo to znamená pre nás ako obchodníkov? Tento týždeň bude technicky náročný. Prekrývajú sa makroimpulzy a tokenové udalosti, čo zvyšuje šancu na silné pohyby, ale aj na falošné prielomy. Kto obchoduje disciplinovane a sleduje trh zblízka, môže získať výhodu. Naše odporúčania. Poprvé, aktívne riadenie rizika, najmä pri altcoinoch s rizikom odomknutia. Po druhé, všímajte si časy makrooznámení, predovšetkým od stredy do piatku medzi 11. a 20. SLČ. Po tretie, sledujte Bitcoin a Ethereum ako skoré indikátory. Ak sú stabilné, môže byť priestor pre vstup do vybraných altcoinov. Ak sú slabé, buďte defenzívni a vyčkajte na jasné signály. Po štvrté, vyhýbajte sa memecoinom a nelikvidným projektom. Riziko panických výpredajov je tento týždeň mimoriadne vysoké. Zhrnutie. Týždeň nie je určený na automatické obchodovanie. Je to týždeň pre pozornosť, stratégiu a precíznosť. Kto rozumie vzťahu medzi makroekonómiou a on-chain dátami, môže získať jasnú výhodu. Na základe toho nastavujeme naše signály na základe rizika a údajovej analýzy. Počas makrovolatility sa sústredíme na technické nastavenia s jasne definovanými rizikovými hranicami. Pri aktívach s blížiacim sa odomknutím tokenov zvažujeme váhu každého signálu mimoriadne starostlivo. Pohyby Cardana a Etherea zapracovávame ako indikátory sentimentu, výhradne pomocou štandardizovaných algoritmických kritérií. Zostaňte pozorní. O všetkom vás budeme priebežne informovať. Quantum Data Analytics analyticky, strategicky, inovatívne, Quant.com.